tomto školskom roku absolvovalo štúdium na základnej umeleckej škole v Holíči. Okrem 8 absolventov hudobného a tanečného odboru aj 17 absolventov výtvarného odboru. Už tradičnú, každoročne organizovanú prehliadku prác mladých výtvarníkov, ale tiež ostatných žiakov odboru, prezentuje výstava v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy. V piatok 5. júna ju otvorila slávnostná vernisáž. Po úvodnom hudobnom vystúpení sa prítomným prihovoril riaditeľ školy Peter Kovárik. Okrem iného poďakoval tvorcom za nápaditú, vkusne a bohato naaranžovanú výstavu. Poďakovanie vyjadril aj všetkým vystavujúcim žiakom a ich učiteľkám Jane Mikuláškovej, Gabriele Vávrovej, Žanete Malárovej a Ľudmile Pfefrovej, ktoré mladým výtvarníkom v rámci štúdia na škole odovzdávali svoje skúsenosti. Pri príprave záverečnej výstavy sa jej autori tento raz inšpirovali jedlom a všetkým s ním spojeným. Žiaci s pedagógmi výtvarného odboru pripravili pre návštevníkov originálnu potravu nielen pre dušu. Hoci gurmánskym exponátom chýba typická vôňa, oko každého azda poteší pohľad na maľovanú papierovú kuchyňu s kuchárkou a papierovým jedlom, cukráreň so zmrzlinou, lízanky i zdravé ovocie, komoru so zaváraninami či domáce klobásy. Ďalšia časť expozície ponúka rovnako zaujímavé výtvarné práce, obrazy i keramiku. Prezrieť si ich môžete zdarma v útorok až piatok od 14. do 17. hodiny ešte do 28. júna.